Dobré ránko, u Haščakovcov. Chce mi povedať dobré ránko. Dobré ránko. Dobré ránko, dúfam, že som aspoň teba natočil. Hej. A takto my vstávame každé ráno, povedz, takto spíme. No. A čo si ideme urobiť, keď staneme? Umyť zuby. Takže ideme si umyť zuby. Každé ráno staneme, umyme si zuby. A potom čo urobíme? Rozprávku si pozrieme, Ovečku show. A potom si pozrieme našu najobľúbenejšiu rozprávku Ovečku show. A zatiaľ, čo malý pozerá Ovečku show, tak si otec urobí kávu. Hej, že sa urobíme si kávu. Lenže sa nám dneska pokazil kávovar, takže to budeme musieť nejako vyriešiť. A toto mám každé ráno. Som niekedy rád, že si môžem prísť oddychnúť na tréning. Okolnosti ráno zoberiem malého, odnesiem ho papke na raňajky, ale teraz momentálne tu mám mamku, takže ostávam u mamky. Teraz som mu kúpil novú detskú autosedačku, takže mám za úlohu moju pripevniť. Povedať, keď ráno vstanem a vybavím všetky svoje dôležité veci, ktoré potrebujem, tak vyjdem vonku a užívam si tento nádherný pohľad na Tatry. Tu som sa narodil, tieto Tatry mám celé prejdené a každé ráno sa z nich teším, keď je pekne jasno. Takže môžem pokračovať a môžem ísť konečne oddychnúť si na tréning. Začínal s hokejom a presne takisto začínajú teraz deti a dúfam, že aj môj malý syn bude takto začínať. To bol ešte hokej, keď sa hralo len o fazulky a ani bola žiadna zodpovednosť, teraz to je už trošku ťažšie a teraz sme zodpovední za svoj výkon a sme zodpovední za divákov, za celé mesto Poprad a chceme im urobiť čo najväčšiu radosť, takže musíme každý tréning makať a bojovať. Čo, Marco? Dobré ráno, David. Ráno. Ako sa má? Dobré ráno, Dagi. No, Darek. Dobré ráno, Dominik. Čauko. Čauko. Ako? Pozdrav ženu, môžeš svoje deti. Ahoj, Adi, ahoj, Damianko. Daj im pokoj. Dobré ránko, Dano. Nazar, Marcel. On, a to podrž, chvíľku. Brucho, natáš, brucho mu natáš. Čože? Herkules malý. This is your only fans, this bird. Only fans, yeah. Good morning, honey. Ej, dobré ránko. David, pozor, koľko pečko ti parkuješ, hej? Na tvoje miesto? To trošku cumnem. Tu vám fiu? Nie, je to tak. Tak to vyzerá v takom veku. V takom veku. A tak dlho si udržia formu. Aj hokejovú. Dá, no. Ide. Dá, no.
pinči. Ahoj, Marcel. Dobre. S tebou porozprávať. Na 96 sekúnd si bol na oslabení. Áno. A bol som najlepší. Na akých nohách si korčuloval? Na drevených. Alebo ja. A za 30 sekúnd my išli tak pred celovku. Myslím, to má zmysel? Ja to zvládam. Nezvládaš to? Nie. A 5 na 5 takisto potom. Dobre, už nebudem. Toto je najhorší účes kabíny. Viete, ja súhlasím. Čo by si mi chcel povedať k tomu bordeli, čo máš na hlave? Budú dredy, budú dredy. Ty môžeš robiť fakt len kamarát. Mákaj na sebe. Nech ľudia vidia. Nech ľudia vidia. Nech ľudia vidia. Nech ľudia vidia. Jednou rukou. Jednou rukou. Ruky Balboa. Jeden. Dva. Dva! Dynamický záver sezón. Ja natočím. Machine! Presypaj sa už. Ja prasnul som. Pinči! Marcel, chcem sa ťa niečo opýtať. Nemáš deravý výfuk na aute? Mám. Haki, čau! Toto je Miško. Miško má rád. Ahoj, ovečky. Haki. Čo má rád? Ovečky. Ovečky? Toto je Fildo. Fildo. Určite raz bude v správach. Dobre, chlapci, videl som vás. Čaute. Ráno som si chcel urobiť kávu, no bohužiaľ sa mi pokazil kávovar, takže rýchlo si nejaký nájdem, lebo Datart mi dokáže pomôcť do 30 minút a vyberiem si kávovar, pôjdem sa otestovať, že tento sa mi páči. Pôjdem sa ako zodpovedný občan otestovať a utekám si po kávovar, aby som si mohol dať po obede svoju kavičku. Takže objednal som si kávovar, aby som si mohol doma urobiť kávu a teraz idem po ňom za 30 minút. Možno ešte ani 30 minút neprešlo. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Kávovar vyzihnutý, môžem si dať kávu. Čo máme? Nový kávovar. Aj pusu som dostal. Ďakujeme Datar za pusu a za kávovar. No a čo? Kto vyhrá? Poprad? Áno. Správne. Ale z Bystrice je slabá. Čo z Bystricou? Bystrica je slabá. Bystrica je slabá. Popradu. Áno, dobre. A detva je jaká? Detva je proti Popradu není slabá. Ja ti dám není slabá, idem domov spať. Jo. Idem spať, čo to hovoríš? Nie. No kto je najlepší? Poprad. Správne. A z Popradu kto je najlepší? Tato. Správne. Najdôležitejšie veci vieš. Mm-hmm. Potom čo robíš, keď táto... Revem. Keď silno strelí táto, čo robíš? Revem. Áno, reveš. Ale vieš, že nechceš byť bránka, radšej chceš dávať góly, povedz. A tebe nedáte streliť to čo? To tiež revem. Takže teraz sa ideme najesť, všetko dopapáme, povedz. Chce to ostatnie, ale... A potom ale... do večera čo budeme robiť? Ale auta tu nemám. Auta tu nemáš, takže pojme ku babke a zoberieme si autička. Takže do večera teraz začína drina a už sa teším, kedy večer pôjde spať. Hej, že sebi? Takže takto vyzerá. Takto nejako vyzerá môj deň, že proste poctivo si otrenujem a potom ma čaká synátor. A
a jeho hokej otázok. Budeme s týmto hrať, jatože? Áno, hokej budeme hrať s týmto. No, asi slabý a to... Čaj. Ja to čaj! Že som slabý ako čaj a nekorčulujem. No.